Neviem si vybrať vhodný masážny olej pre seba a pre svojich klientov. Nie každý olej totiž robí dobrú masáž. Pri práci s masážnym olejom potrebujete dve veci. Dostatočný sklz a zároveň príjemný pocit na pokožke. Ak chýba jedno z toho, buď trpí technika, alebo komfort klienta. Treba si však uvedomiť, že olej neurobí prácu za vás. Má vám iba umožniť kontrolu nad tlakom a plynulosťou pohybu. Ak to nerobí, možno je čas na zmenu. Kvalitný masážny olej musí držať sklz, alebo v preklade príliš neklzať, aby sa vám ruky nešmýkali z tela klienta. Nesmie zasychať veľmi rýchlo a tým prerušovať vašu prácu. Takisto nesmie lepiť, čím by zvyšoval únavu vašich rúk. Určite by nemal prekryť cit vo vašich prstoch. Stále totiž musíte cítiť tkanivo pod rukami a v neposlednom rade by nemal zanechať ťažký, mastný film, aby sa váš klient necítil nekomfortne ešte hodiny po masáži. Mnohí maséri si zvolia parafínový olej, pretože má mnoho praktických vlastností. V ponuke e-shopov nájdete aj masážne oleje, ktoré v sebe dokonca kombinujú parafínový a rastlinný olej. Ale maséri, ktorí dávajú prednosť rastlinným olejom, si často musia vybrať len z ponuky jednodruhových rastlinných olejov, ako je mandľový alebo slnečnicový. Z tohto pohľadu je preto zaujímavá napríklad Nativea Pure od Velvesa, ktorá kombinuje až 4 výživné rastlinné oleje a prírodný vitamín E. Nájdete v nej slnečnicový, repkový, hroznový a mandľový olej, z ktorých každý poskytne pleti svoje zvláčňujúce, zjemňujúce a vyživujúce látky. Navyše, pridaný vitamín E v prírodnej forme je silným antioxidantom, ktorý chráni pokožku klienta, maséra, ale aj samotný olej pred oxidáciou. Tak čo? Ktorý bude ten vhodný pre vás?